No seruste, ukážem vám dneska jednu vážnu chybu, ktorú som skoro spravil kvôli umelej inteligencii. Ukážem vám, ako som sa jej vyvaroval a spojíme si to s malým výletom po poliach. Pozrieme sa, ako nám rastie, čo sme zasiali. No, takže som na tom prvom poli, ktoré bolo siaté priamou sejbou, rovno do medziplodiny. Je to také kostrbaté, všelijaké, ale už sa to celkom pekne prebúdza. Zatiaľ som to zastriekal jedným postrekom proti burinám. Takým ako tuto sú nejaké hluchávky a podobné takéto kvietky, neviem presne, ako sa to volá. A uvidíme následne, či bude treba ešte niečím iným. Je ten porast taký kostrbatý, taký všelijaký, ale to mi asi najviac by pomohla momentálne vlaha. Keby troška naprší, aby sa aj to hnojivo tam dostalo do tej pôdy a aby to pekne všetko začalo pracovať a fungovalo ako má. Ako nenariekam, vlahy je dosť a aj tu keď troška zahrabem, tak tu už je vlhká zem, ale nebolo by to na škodu, troška aby napršalo. Čiže tak komplexne to asi nejako takto vyzerá. To je to jedno pole, ktoré bolo siaté tou priamou sejbou, no-tillom, bezorebne, alebo akokoľvek to nazveme. A ideme sa pozrieť ešte sem hore, na kopec. Tam je to druhé menšie poličko, ktoré bolo tiež vlastne siaté tým istým spôsobom, v tom istom termíne, tak aj tam vám ukážem, ako to vyzerá. Takže, s tým ako prichádzame k druhému polu, prichádzame k tomu problému, o ktorom som hovoril. Tu na tomto poli je trocha viac burín, preto som to chcel zastriekať. Mal som k dispozícii doma nejaké dva postreky na rôzne druhy burín. A tak som sa spýtal umelej inteligencie, ChatGPT, že ako mi to poradí najlepšie aplikovať a proste veci okolo toho. A on mi napísal, že mám tie postreky spojiť do jedného a takto zastriekať. Samozrejme, ako je to dobrý nástroj, treba si s tým vedieť pomôcť, ale netreba tomu tak len slepo dôverovať. Tak som sa spýtal ešte rôznych známych, kamarátov a som si o tom viacej prečítal. A vlastne zistil som, že tie postreky sa nemôžu kombinovať, že by to mohlo nejako poškodiť tie rastliny, alebo by sa to nejako zrazilo v tom postrekovači a proste by s tým boli problémy. A nie len akože finančne, že by to bola škoda peňazí, ale aj by sa tým vedelo niečo poškodiť. Takže to len tak, že pozor na to a že, ak sa to hovorí, že dôveruj, ale preveruj. Tak. Čiže takýmto úplne jednoduchým spôsobom, lenže som zodvihol telefón, zavolal, spýtal sa niekoho, kto sa tomu viacej rozumie, tak som si ušetril pomerne veľa nervov a aj peňazí, ktoré by som inak vyhodil zbytočne a boli by s tým problémy. Takže to len tak, že odporúčam a preferujem takýto prístup zisťovania si informácií od viacerých zdrojov, viacerých názorov a podľa toho si spravíte svoj a svoje rozhodnutie. Ale poďme naspäť polu. Pekne tu vidno od toho hnojenia, že tá pšenička sa tak troška zazelenala lepšie. Stále je to také kostrbaté, ako aj na tom prvom poli. Obzvlášť na tomto vidno viacej, že je tých burín, hlavne tej prvej časti. Tuto vidno, že po tých myšiach troška to začína zarastať, čo je fajn. A vidno, že ani to hnojivo sa ešte úplne nerozpustilo niekde, čo je troška škoda, na to by sa hodil ten dážď. Ale už to naozaj začína vyzerať pekne. Aspoň takto naživo sa mi zdá, že to vyzerá ešte krajšie. Aj tuto je to takéto jamy troška, že už to krajšie zarastá. No, dúfam, že keď tá zelina uschne, lebo som ju zastriekal v priebehu týždňa, tak to ešte krajšie ukáže a uvidíme, ako to ďalej bude postupovať a ako ďalej budeme s tým pokračovať. Čo som bol tak milo zaskočený, tak na tom spodnom poli pod kopcom tam takmer vôbec nebola burina a to som čakal tým, že to nebolo nejak obrábané a vyničené mechanicky, že by tam akurát do toho viacej bolo. Ale za to na tomto poli vrchnom toto je ako herbár, že tu je všetko, ale tak uvidíme, no. Budem vás priebežne informovať, ako sa tomu bude dariť a tak je burina zastriekaná, tak počkáme, kým uschne a uvidíme, čo bude ďalej. Poďme teraz za ďalšie polia. Tu som už na tom veľkom poli hrachu.
Hlavne som sa išiel teraz pozrieť kvôli tomu, či tu je nejaká burina, aby som vedel, či bude treba nejako striekať alebo čo. Ale vyzerá, že to tu je celkom čisté. Zatiaľ, čo som takto zbežne pochodil kúsok pola. Tuto to bol na jeseň zastriekané, hneď pred schodovo. Sem tam som videl nejaké žito alebo čo, ale myslím si, že to je také malé percento, že neviem, či sa to aj oplatí kvôli tomu striekať. Skôr asi nie ako áno. Takže zatiaľ to asi necháme tak. Takže hrášok sa má takto rastie. Hovorím, keby troška poprší, aj sem by sa hodila nejaká taká listová výživa tomu hrachu. Troška ho tak povzbudiť, to by mohlo byť celkom fajn, tak uvidíme. Ale dobre to je, takto celkovo som si spokojný, pekne rovnomerne to je zídené, takže je to super. No dobre, a poďme sa ešte pozrieť na posledné pole, kde je zase tá pšenica a tam asi najviac bude vidieť taký rozdiel v tom, ako to zrástlo, aspoň tak, čo som pozeral, že pri tom hnojení ako to vyzeralo a ako to vyzerá teraz. Ty brďo, jaká vyjazdená cesta. Však tam máš jak jamu, tam si pod auto, tam by si sa aj pod auto lahnúť, nemohol olej meniť. Ale sa za nami práši. A sme tu. Takže tuto podľa mňa bude vidieť najviac ten rozdiel oproti tomu, ako to vyzeralo počas hnojenia a ako to vyzerá teraz. To je to, kde boli tie pásy, čo som vynechal so sejačkou, ale nevadí. Takže toto sa tu dialo, bolo sa tým pohnojené tým ľadkom, čo bolo vo videu minulé. Včera som to bol pohnojiť tým damom, nejakých 100 litrov na hektár. Do toho som dal ten mangán, liter. Neviem presne, aký to bol obsah alebo čo, ale proste tak mi pasovalo, tak som tak dal. A plus ešte pár dní predtým, kedy to bolo, štvrtok, čiže 3 dní dozadu, som zastriekal hentú pšenicu, ktorá nebola striekaná proti burine, ešte aj proti burine. Ani som nič nenatáčal počas roboty moc, bolo to také všelijaké, ale tak, tam sa do toho dostaneme znova a ideme ďalej. Bývajú aj krajšie porasty, bývajú aj horšie porasty, ale tak celkovo je to fajn. Na to, s akou siačkou to bolo siaté, tak myslím si, že to je super. A som za to rád, treba byť za také veci vďačný a môžeme sa pomalinky z toho zlepšovať. S tou umelou inteligenciou to bolo len tak na prilákanie pozornosti, ale napíšte mi, čo si o tom myslíte, že ako to možno mení svet, alebo aký máte na to vy názor. Ak mám ja za seba povedať, tak podľa mňa to je dobrá vec, len to treba vedieť múdro využiť a prispôsobiť sa tomu a vďaka tomu to potom naozaj vie zmeniť svet dobrému a nie ho zničiť. Tak snáď som ťa dneska neunudil takýmito agronomickými vecami, ale aspoň takto, keď už nič iné, hádam, budúci týždeň sa uvidíme pri nejakej lepšej príležitosti, zaujímavejšej. Tu máš 2 staršie videá, ak si ešte nevidel a vidíme sa na budúce. Čau, díky za hľadnutie.